Takže ahojte, vítam vás a toto je moje prvé video z hry Fireboy and the Girl, Water Girl. Nebudem nič kecať a ideme hrať. A som tu spoločne s Kongo 223. Čau. Tak a ideme prvý level. Ja hrám za to dievča. Ty si nevinná, ty si modrá karkulka. Hej, a ty si červený karkul. Hej, ja som upír. Hej, what the fuck. Že give up fake for you. Sam rýchlejší. Drž mi to. Daj mi moju prednosť. Hej. Za to ti to neotvorím. Otvor! Otvárajte A my už to natáčame po druhé, lebo raz sme zistili, že to nenatáčame, aspoň ja. Ja som to robíme zistila. video a on zistí, že nenatáča. Teraz natáča už určite reklama. Ačko! Je tam Ačko, yes. Jednotka. Dobre, ahoj. A hej, toto sme už tiež išli. Hej, ja viem, len... Ježiš, ty si... Tobogán. Vážne nevieme vyliecť. Ahoj, drž mi. Vieš čo, aha, nedrž mi. Sleduj, dačo vyskúšam. Ty kokos, tu idem prvý ja. Ok. Tarán. Ty, ja som to ani nepohol. No, ty si ľahké jak pierko. Ej, Drž mi to. Buenos nachos. No, iď. A to sme robili aj vtedy, lenže ja som si Drž mi to. Len ja som si zabudol Dioš. A toto presne sa stalo aj vtedy, lebo som si zabudol Dioš tam, nie? No. Čo, ti mi neotvorilo? No. Som myslel, že ti to neotvorilo. Yes, Ačko. Nie, že tak tam kúpam. Ideme ďalšie. Hej, toto tiež sme išli. Hej, to je To není ľahké. hard. Hej, no ja mu to dá kde seklo. Nie, neseklo mi. Sakra. Som teraz prvý ja. Sakra! Sakra! Ide skočiť tam. Mám to. Zabij sa! Uškvar si mandarinku, čo tam máš. To bolo dosť rýchle. A hej, Zober ja to tu... a iď. Buenos nachos. Toto bude tiež Ačko. Za 28 sekúnd, 29. Dobre. Pol minúty. Bčko? Tebe je čo? Prečo Bčko? Však 29 sekúnd. Á, dobre, aj Bčko je dobré, no. Není, mne je lepšie. Čakaj! Bubučataj. What? Však to nejde. Bubučataj. No iď. Otvor mi! Čakaj, najprv musím sa k tomu dostať. Otvor! No iď a otvor aj ty mne. Ok. A vezmi si toto. Dioš! Otvor! Jaj, toto ti musím otvoriť. Dikty. Baba. A pozor tu na tú kyselinu. Hej, to som sa vtedy zabil. Kúšne včera. Daj mi, prosím ťa, mám kúš. Napapani ste? Natáčame, babi. Je toto. No, otvoruj. Toto sme nevedeli vtedy prejsť, lebo ja som zrýpal dole. Viackrát. 4-krát. No i ty. Lor. Čakaj! OK, 3, 3, 2, 1. 1. Nie. Dobre, čakaj, vyzbierame všetko. Ježiš! Až veľmi som skakal. Dobre, poďme ešte raz, poď. To je také parkourské. Musíme mať z toho aspoň Bčko. Aspoň B. Jedno. Dávame si úlohu. Ja chcem mať jednotku s hviezdičkou. A s hviezdičkou tu není. Je. No dávaj. Juj, No čakaj. Skoč na to rýchle. Jo! Ty si idiot. Daj. Ježiš, čo bolo? Ale však rob normálne, nerob voloviny. Čo bolo? A môj nos. No, a rob normálne, nie voloviny. Nemusíme, stačí, keď zoberieme hlavne ten v strede a vyskočiť, to dostaneme Bčko. Proste musíme sa hlavne dostať do cieľa. Ježiš. David. Dobre, ešte raz, no iď. Oj, A dobre, už sa snažíme. A vtedy sme sa nesnažili. Ne, no iď. Ja, že ty si pomarovnej zemi.
No a čakaj, a teraz čakaj. 3, 2, 1, skoč na to. Dobre. Čo? Jak sa tam mám dostať asi? No, som tu. Dobre. To sme dosrali. Ale jak ty ma tam necháš. No čo? Čakaj, ty i dole. Ok, ale ja tam mám dioš. No, id si po dioš a i dole, ja to zvyšok zrobím. Aj po to ten si iď. Ten... Ja zatiaľ zrobím to tie voloviny. Ty si dement! Ty si dement! Ja viem. Pomaly, máš čas, ja toto zatiaľ zrobím. Dobre, id si po toto, po dioš. Čukni už do tej gulky, keď už si tam, dobre? Gulky. No, a iď. Nestiť sa. Iď tade a preskoč tomu. No a poď. Ježiš, ty si Ment. Ty to nevieš. Než preskočí jednu bobu, to tu. To ten. Vajco! Teraz hrá David za obidvoch. Hej, lebo ty to nepreskáčeš. Však máme také parkourské lebo. No, poďme. Teraz musíme ísť tade. A jaká ty môže Ty musíš ísť dola. Ty pôjdeš tu dole. Joj, ja už nechcem nič robiť. Tu sme ešte neboli tak ďaleko, lebo niekoho to zabilo. Dobre. A tým niekoho myslím ja. Sakra! No, dávaj, toto už dáme. To bude možno ešte aj jednička. Hej, jednotka z Ačko! Čudro. Ačko! Yes! Bon dynamit! Toto rovno ideme teraz. OK, toto je veľmi hard parkour. Hej, parkour hard. To je parkour. Dávaj hlavne pozor. Dobre, som za vodou. Hej, ty. Hej, za Jakúko, ty tam žiadne. Však ja som voda. Poď mi na tom stať. Ja som za... Abo čakaj, stoj. Abstak. Stoj. Ono by ťa to malo vyhodiť. Hen No, vidím, vyskoč. Tada! Ty si mentálny. Skačem tu No. ako pizza. A vyskoč do hora. No nie. Keby si išiel na bok, no poď. Díky, bro. A už tam vyskoč. Joj, zase si to dosral. Skús padnúť. Ježiš. Dámy a páni, s ním sa to nedá hrať, on nevie skakať. Ja viem. Ale v reálne koľko? Ježiš. Však už sa snaž. Však ja sa snažím. No to a potom to máš blb. Ježiš, však už sa snaž. Chlapče, raz som to posral ja. No. Viete čo, bude strich a ozve. No. Takže sme späť, už som o to ja musel preskákať Ja viem. a môžeme ísť ďalej. To je koľko diamantov? Hlavne ber. Berem. Čakaj, teraz čakaj. Bubu, čataj. Postav sa na to a čakaj. Nie, stoj. Dobre, vylez. Dobre, to som nedomyslel. Dobre. OK, dali sme to a možno ešte aj na Ačko. Bčko, no dobre, to je tiež dobre. Toto. Nie, toto. Nie, toto. Tam papír sme nevedeli prejsť. Digmy smajlíke tam robíme. Dobre, Idem hore. čakaj, ty musíš ísť hore. No, wow, ty si múdry chlapec. Ty to musíš Ty musíš prelezť. ísť z druhej strany. A? Však ty Ja si musím múdry. ísť s tebou, aha. Čakaj. Čakaj. Neviem čo. Ja len vyzbieram diamanty. Stoj tam, kde stojíš. Na toto sa Íď si vyzbierať diamanty, dobre? Dobre, máš plno pokusov. Plno, tu nie je voda ani nič. No to nie je žiadna voda. Čakaj. To v strede je dosť ťažké sa tam dostať. Hento, on si zdigne hlavu.
A monokel budem mať na hlave. Tak. Dobre, čakaj, teraz ja idem. Stoj na tomto, buď taký dobrý. Nie, ty to máš ľahšie, ty tam máš jeden dioš. Čakaj. Dvihni to dohora. Idem to Alebo poď dookola naspäť. Ja idem tu. Aha, čakaj. Vieš, čo musíme zrobiť? Toto. Čakaj, my musíme posunúť toto tu dozadu. Ježiš. Musíme ísť ešte raz, pretože asi sme to dajak posunuli dopredu. Čakaj, toho sa ani nedotýkaj, poďme. Poď za mnou. Ja pôjdem rýchlo, toto tu nás získam. Ty toto preskač, tie svoje, ja pôjdem rýchlo po svoj diač. Ja také parkourské budem robiť. Čakaj. A to si nedomyslel moc dobre, keď ti môžem tak povedať. Šíš. No, poď. No, vyskoč. Dobre, Teraz do stredu. Dobre. A teraz do hora. Dobre. No a teraz sleduj. Poď dole, áno. Čakaj. Teraz ty íď z druhej, dookola to prejdi celé. Dookola to prejdi. Nie, tu myslím tak dookola. Aha. Prejdi to dookola. Ja tu budem čakať s týmto. A posunieš mi to tu na ku mne. A to ďalej už to dorobím. Ale však to sú nejaké tlačítka. Dotlač to tu ku mne. Tlač. Good. Hej, Vráca naspäť tu. Hej, nejaký som silak. Čakaj ma na tom, ja ti to zrobím. Hej, nejaký som silak. Tak, teraz čakaj, ja tam ešte vojdem. Nevojdeš. Dobre, to dávame, dobre. Počkaj, ty si Ja po musím svoj- ísť na toto. Ja ti to, hej, a ja ťa musím dostať dole. Dajak. Henčak, to je protiváha. Ok. Teraz ty i tak, áno. Dvihni ma. Id na tamtú stranu. Dobre. Ty si dement. Id na bok. Však, kde ideš? Tu vodi na toto. No. Teraz id na tamtú stranu. Dvihni ma. No. A teraz ty iď rovno a vyskoč na svoje hore. Tada! Nevieš skakať. Ešte jeden pokus. Teraz to dáš. Dobre. A čakaj. Dali sme to. Bčko, to je dobre. To ten preskočím, alebo to sme Hej, to sme nevedeli. Poďme toto. Počkať, ja mám jaké ťažké. Ja to nemám, však ja mám to isté to. Pomaličky, Ľubko. Jo! Moje Pomaly. parkour skilly sa naplnili. Oh shit. Toto je ešte ľahšie, než tamto, že tu je iba parkour. Dobre, som v suchu. Ja nie som. Dobre. Dali sme to. To je To bude všetko? Ačko. To je všetko. 25 sekúnd, boom. Čo? Bčko? Tebe drbe? Prečo Bčko? Tebe je čo? Čakaj, toto. Ahoj! Ty môžeš toto to preskoč. takto? Prečo si do toho išiel? Ešte na začiatku to bolo. Prečo som to preskočil? A prečo ja tu musím robiť zase posratý parkour? Čakaj, ja tady musím ísť. Shit, aha, ja sa nedostanem. To je bitka. Sa bijem s vetrom. Dík. No, akože teraz. No dobre, poď preskoč to a iď. Pozor na vodu. No. A tu je kyselina. Fuj, kyselina diamrovova, či jak čo? Hej, diamrobova. Šušne. Som tu. A to ja mám prejsť. Však tak, aha. Hen, vidím. Však hovorí sa, že ženy sú múdrejšie než chlapci. Hej no. Ačko! Dobrý sme. Tam to 25 Teraz ideme sekúnd. diamantový ťažký. To je Shit. ťažšie, že to je Čakaj. blízko. Čakaj. Dobre, Toto. najprv toto. Ale aj toto. Ale najprv i toto. Čo ti hovorím ja. Jezus. No. Áno. Teraz ideme toto. Čakaj. Áno. Toto, čo ty, to tvoje teraz, iď. Áno. Jo. Áno. Ty teraz tvoje. Správne, a teraz ja už iba moje, ne? Hej. A to už bude všetko. Nie, a ja idem dole. to sme dosrali. Nedosrali. Ale hej.
Ja som mal dať. Zase to je naopak. Zase sme to zrobili naopak. Iď toto dole. Áno. Ja už, teraz ja musím ísť toto. Ja musím ísť teraz to moje, ty už iď ku... No a drgni do tej guličky už. Shit. Stíhali sme to. Ježiš! Dobre, ešte raz. A keď poviem, až keď dorobíme tú guličku, iď. Nie toto. A to je zelený dioš. Kde? No tak poď ho určite pôjdeme. Mentou dioš. Ten keď chceme prejsť, tak musíme toto. To je mentou diamant. Čakaj, ešte nešťuchaj do tej gulky, ešte nešťuchaj do tej gulky. Ešte nie. Môžeš. Ment. Poď. Jej! Čakaj, teraz ja musím ísť dole. A ja musím ísť dole. Tam je kyselina! No preskoč to. Dobre. No a tu nám mám nejaký modrý čudlík. No a ten stlač. No a ja pôjdem po ten diamant. Čakaj, sebe otvorím dvere. Hena, ty už si v celý jak kde v Maďarsku. Čakaj. Máme! Poď! Ok, no kam. Ja neviem kam ani. Tu tak pre... Ježiš. Toto teraz hral on za mňa. Hej no. No dobre, ešte raz. Ježišmária. Ešte raz. Ešte raz. Ale už vieme jak. Čakaj. Nie! Nie! Rýchle. No toto nestíhame. Vidím jak. Dobre! Ja mám šťastie. Dobre, teraz iď vieš kam. Toto tlačítko. To modré. Pozor na kyselinu. Hyaluronovú. No. Drž to. Držím. A nie, že ma tam zavrieš. Ok. Nie, otvor. A preskoč to naspäť. Ok. Dobre, a poď. A teraz som ja. A tu není žiadna voda, len oheň a kyselina. Hyaluronová. No dobre, poď. Ježiši, diauronová. Prečo mi to nejde? Kyselina diauronová. No dávaj ty hyaluronová kyselina. No dáme ešte jedno a už koniec. Nie, ešte